Sme moderná spoločnosť s takmer 70-ročnou históriou. Patríme medzi lídrov stavebných spoločností v oblasti dopravného staviteľstva na Slovensku. Sme členom nadnárodného koncernu Vinci a stavebnej skupiny Eurovia CS. Poznáme každý región, keďže máme prevádzky po celom Slovensku. Disponujeme najmodernejším strojným vybavením, aplikujeme nové technológie. Opierame sa o silnú surovinovú základňu. Spoliehame sa na vysokú kvalifikáciu našich pracovníkov a ich svedomitý prístup. Bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci, etika a férovosť v podnikaní, to sú naše kľúčové princípy. Sme spoločensky zodpovedná firma. Záleží nám na prostredí, v ktorom pôsobíme, preto podporujeme viaceré športové projekty, činnosť univerzít, charitatívne aktivity prostredníctvom nadácie Granvia a neziskovej organizácie Úsmev ako dar, environmentálne aktivity. Našu prácu berieme ako poslanie a záväzok a získavame za ňu ocenenia. Dbáme na to, aby sa značka Eurovia vždy spájala so zárukou kvalitnej, včasnej a spoľahlivo odvedenej práce, ktorá uspokojí aj tie najvyššie nároky. Sme zodpovedný a atraktívny zamestnávateľ. Dbáme o rozvoj zamestnancov a ich sociálne istoty. Sme pripravení na nové výzvy. Realizujeme diaľnice a rýchlostné cesty, výstavbu a rekonštrukciu komunikácií a mostov, revitalizácie miest a obcí, kanalizácie, električkové trate, parkoviská a chodníky, cyklochodníky, priemyselné parky, športové a viacúčelové areály, zimnú a letnú údržbu ciest. Používame nové technológie. Eurovia. Sme na spoločnej ceste.